Takže čaute, vítam vás u mojho ďalšieho videa, som Diz.sk a v dnešnom videu budeme pokračovať na našom let's playu. To nie let's play. Shit! Píp! Takže, čaute, vítam vás u mojho ďalšieho videa, som Diz.sk a v dnešnom videu pokračujeme v New News. Takže to chcem povedať. Toto keď už je taký New News 10, tak nemám slov, Pozerám kraviny, pozerám Goga, pozerám Krafáka, pozerám Gamera, pozerám všetkých youtuberov. To je taká nuda, to je úplne neuveriteľné. Všade je tu taká nuda. A vlastne takže tak, tam a potom budem natáčať budem natáčať TVčko a každý deň sa to bude začínať. Čaute, vítam vás z môjho ďalšieho videa, som Diz.sk a v dnešnom videu pokračujeme v TVčku. Takže to je taká verzia. Píp! Takže to bolo úplne, že také. Ja sa musím nahodiť nejakú hudbu do riti. Ako tam Kaťuša. Takže tam túto pesničku pustenú. Ja neviem prečo, ale vždycky, keď si pustím nejakú pesničku, tak ju mám vždycky na pláne zaspievať. To je také hrozné, musím s tým prestať. A okrem toho ospravedlňujem sa za tento účes. Keď budem natočiť Minecraft, tak ja si to počase ostrihám. A budem mať aj skin. Tak v takomto skine budem hodívať, počkajte, natáčať niekam. Čakajte, to ukážem. Dúfam, že ma počujete a tak ja tu teda som a v takomto skine tu budem chodiť jak taký debilko. Nekopíruj po mne. Dobre, som to chápem. Iď do riti. Ne, ja to zvládam. Takže stále ma počujete a takže môžem aj takto bez sluchatiek natáčať a ja, keď budem natáčať Minecraft Real Life v realite. Horíte, to drevo nejde vás ruku. Serem na teba, ty drevo. Pokážem prečo. Ne, ja nemám ruku. To bolo zle. Ale ja nemám ruku, som si odsekol z prvej štvrte. A? Dobre, to nebolo žiadne kúzlo. Všetci to už vedia, ale tak dúfam, že počkaj, ešte môžeme kľudne pokračovať do polky to už dám. A počkať, už to prestalo? Ja už končo prestalo. Tak, zase to pošierte, ja to musím dať na stolných. A raz pustíme aj Peanut Butter Jelly Time, čo už sme taktiež mali.
aj tak rád mám takto sluchatka. To je moje meno, Lisa. Ináč ja si veľmi spomínam, že Kaťuša je ruské vozidlo, ktoré bolo ešte na druhej svetovej vojne a to boli také nejaké. Potom vám ho ukážem v menovar, čo budem natáčať. Tak dúfam, že sa na mňa tešíte. A tam bude že kaka na pajot, to úplne neviem čo je. Tak čus! Vychodí do daného Kaťuša, baličo na patroční. Čus! Čus! Ešte sa to musím zabehnúť.